kameruješ ty buzer... Na koho tu ideš s kamerou, ty buzerant? Však si tedy vral, že to už končí. No áno, ale... Aj nechcel sa mi čakať, ale tak... Ty si katal. No dobre, tak to si zapamätám. Ale... Chlapci, zbehnem potom domov po tej slúchatka a dáme karaoke party. Ne. Ale ja mám tu karaoke party. Čo ja neviem. Ale po poriadne slúchatka. Počkaj. Na čo sú ti slúchatka? Karaoke party, keď si nepotrebuješ slúchatka a mikrofón. Na čom máš? Aha, si musím. No však tu mám mikrofón a slúchatka. A teda... Či tak toto je dosť nekvalitná verzia. Ale keď ti to hrá z tohto, keď ti to hrá z počítača, tak sa ti A potom to nebudem počuť. tak sa ti miešajú zvuky do toho mikrofónu a spievať to falošne. Áno, no. Koľko stála tá tibetská kniha na tých 5 eur? Nie, to je vypožičaná z knižnice. Asi to vystaví. Počkaj, ale že si niečo zabudol, že si zabudol okuliare. A sú to dioptrie, či normálne? Ja neviem. To sú 3D okuliare. Uvidíš všetko 3D. Už sa cítim o tom sexuálne. Až moc sexuálne sa v tom cítiš. Koho kameruješ, buzerant? To sú moje nohy. Uj, čo tam má holého cigáňa? Uj. Keďže nie som oslepený, fúj, dobre. Som bol oslepený z toho blesku. Ja som sa vieš, jak skoro najebal Ja doma? sa otáča, budem vyzerať ty ploši. Viete, že on to natáča celý čas? Neviem. A jeden tvoj striptease. No. YouTube? Dáme si YouTube? Čaká ma priamo do ruka, že My ťa kradne. Spirit je najväčší trap všetkých trapov. Najlepší reper je Ice Cube. Čo dáme? Čo hovoríš, Danko? Vypni to, ty cigán buzeranský. No, ja to poviem, že sú to okuliare. Nie som cigán buzranský. To sú okuliare. Nosuliare. No, sú dáme. Aha, tak